Pán starosta, tak akože máte, dá sa povedať, prvú etapu za sebou, aj skúsenosti z realizácie projektu protipovodňovej prevencie, že aké sú skúsenosti a čo si myslíte o tom, aj s tými prívalovými dažďami, čo tohto roku bolo, jak to vyzeralo? No, moje skúsenosti s povodňami tu v obci Orlov sú veľmi negatívne a mám ich dosť. Stačí mi na to, aby som pri najmenšom daždi nemohol stávať, ale projekt, tak jak som to aj popísal do tých monitorovacích správ, sú také, že prispieva to aj k ukludneniu vôbec situácie v obci. Ja som v teréne, vidím, čo sa to robí, vidím tie nanosy. Verím, že som pochopil systém a podstatu toho projektu, aby sme zachytili čím viac vody, sedimentov a udržali vodu kdesi v lese, aby mi nešla pod mosty a pod tie naše spustie. Aj tu, čo som vybudoval niekedy tesne po povodni, vidíme, koľko kubíkov kamenia a štrku mi zadržala tá voda už priamo v dedine. Ale to je opatrenie, ktoré je o ničom. To je také riešenie. Ale keď vidím teraz tie nanosy v lese na tých hrádkach, tak som presvedčený, že to má neskutočný význam a že to bude mať význam pre tú protipovodňovú ochranu obce. Je dobrý aj systém, ktorý priamo viaže ľudí, aby to robili tí, ktorí bývajú v tej obci. Lebo to je už nejaký vzťah. To nie je, že niečo neurčité a robím niekde na biznis. Čiže som presvedčený, že takýmto systémom vieme, čo si urobiť. Urobiť veľmi rozumne. Udržať vodu v krajine, nepustiť sedimenty dolu pod naše mosty, ktoré neboli dimenzované na to. A ja v podstate pri tých prívalových dažďoch, v predchádzajúcich týždňoch, pred troma týždňami, tak v noci človek nespí. Tak som chodil s baterkou pozerať popod tie mostiky a išla o 50 metrov vyššia voda, ale išla čistúčka a bez nejakých problémov. Tak verím, že keď to dobudujeme a ten projekt bude ako tá prvá fáza, alebo čo si ukončené, že bude môcť aj ja ako starosta odsekudnejšie spať. Takže vlastne chceli by ste aj v budúcnosti pokračovať? No, ja som pochopil aj to, pán Krasík, aj o tých vašich slov, ktoré nám hovoríte, pravidelne sa na stretnutiach s vami zúčastňujem, že malo by to mať etapy, hej, lebo vždy treba, aby sa to riešilo nejak komplexnejšie a podľa mňa bude to mať význam aj bez pokračovania, ale s pokračovaním to bude mať význam vôbec. Ja som o tom presvedčený, že tie peniaze sú dané tam, kde majú byť. A čo by ste odkazali pani premiérke, ktorá podporuje tento projekt? No, ja veľmi srdečne pani premiérku pozdravujem a som mal to šťastie, že som bol vybratý do toho projektu ako dedina, ako obec Orlov. Patrí jej vďaka. Robí možno trojitý úžitok. Neviem to teraz po anglicky povedať, ale trojitý úžitok. Ľudia, mám zamestnaných 14 ľudí, ktorí nemohli si nájsť prácu. Dodávateľ stavby má tu zamestnaných v podstate 12 živnostníkov z obce Orlov, ktorí si tiež, nie sú to nejakí machri, ktorí si nevedeli nájsť prácu. Ale teraz robia a už oni vnútorne sú isto presvedčení o tom, že má to význam. A tieto myšlienky šíria aj tu medzi občanmi obce, lebo stretávam sa s všelijakými názormi, že to nie je nič nové, to si môžeme povedať. A ak by sme skončili ten projekt, verím, že úspešne, tak chcem urobiť aj prezentáciu pre občanov obce, aby to videli. Hej. Máme to napotené, máme to dokumentované, nie je nejaký problém a som presvedčený o užitku. O užitku toho. Takže ďakujem pani premiérke, že podporila tento projekt a verím, že poznám tlaky, poznám problémy, počutia, hej, že mnohí to odsudujú, lebo už sa mi ozvali vodohospodári, ktorí sa v podstate nezaujímali za môjho potopenia 6 rokov, tu v obci vôbec nevedeli ani ako sa volá ten potop. Aspoň tak som ja zisťoval a teraz už si ho našli čas ako prejsť, zaujímajú sa o neho, zaujímajú sa, ale teraz to viac chápem ako v tom horšom ponímaní, nie v tom dobrom, aby nám chceli pomôcť, ale zatiaľ som sa nesetol s reakciou, že by nám bránili niečom pokračovať. Hej, len monitorujú situáciu a konečne sa začali zaujímať aj o tie toky miestneho významu, tie maličké potočiky, ktoré nám na tých prívalových dažďoch robia veľké problémy. Takže už ak nič iné, tak aspoň sme ich vyprovokovali k nejakej aktivite, vybudili v nich nejakú pozornosť. No a pokiaľ ide o peniaze, tak tie vzbudzujú pozornosť v každom jednom. Tak možno, že aj tam aj je to šúka, ale spolupráca aj s nimi je zatiaľ. Mám prísľuby, že budú spolupracovať a tie podklady, ktoré žiadajú od nás, isto my máme všetko v poriadku, tak im vieme predložiť a navrhovať opatrenia aj na tokoch, ktoré sú už isto, na tých úsekoch, ktoré sú vyššie práve. A čo by ste odkazali neprajníkom? No, tak ja neprajníkom sa nedá nič odkázať. Ťažko povedať. Niekoho viete presvedčiť a niekto to nechce pochopiť ani nepochopí nikdy.
nie som biznismen, tak ťažko sa mi nejak vie vžiť do ich mentality, do ich vnímania toho, ale ja som presvedčený, že to má svoj význam. A si myslíte, že tí nepravníci poznajú reálnu situáciu v teréne, alebo to sú len takí, ktorí sedia niekde za počítačom, internetovými debatmi a tak ďalej? Ja vám prisahám, že nikto z tých, ktorí kritizujú tento projekt, nebol v našej časti Maguri, nebol v časti Troščakovej a nevidel to, čo voda robí. Nebol tu ani keď bola povodeň, nebol v obci, nevidel, čo to mali potočiť a urobiť za neskutočné problémy. Takže ľudí, ktorí to nepoznajú, názory ľudí, ktorí to nepoznajú, ani nemôžem brať vážne a nejak ich posudzovať, lebo na mape to vyzerá ináč, v televízii to ináč vyzerá, ale v reálnom živote pri tých ľuďoch, keď vám ľudia hysterčia a nevedia, čo robiť, tak to je niečo. Myslíte, že by zmenili názor, keď prišli pozrieť na projekt a vlastne ako ohmatali ho v reálnom živote? No vždy musí byť tá ochota, ak niekto sa nechce dať presvedčiť, tak sa nepresvedčí. Tam sú zrejme vyššie záujmy, ktoré ja neviem posúdiť a je to o inom. Je to vždy o tom istom, čiže o peniazoch a toto ja už neviem posúdiť. Takže takéto vyjadrenie ťažko odo mňa nejako. Ale nech sa presvedčia, nech prídu pozrieť, sme im k dispozícii, za svoju robotu sa nemôžeme hanbiť samozrejme, čiže ja si ju viem obhájiť a isto to bude v poriadku. Dobre, takže ďakujem, pán starostu.